No, dnes som prišiel na zasadnutie obecného zastupiteľstva a nikoho som nenašiel. Potom som oslovil poslancov, ktorí mi povedali, že sa ospravedlní a starostovi poslali maily, ale starosta mi neoznámil, že sa zasadnutie nekoná. Takže som prišiel zbytočne a nič sa nedieje. Pre budúcnosť by som bol rád, keby pán starosta si plnil základné povinnosti, ktoré mu vyplývajú z pozície funkcie starostu a zákona o obecnom zriadení 369 z roku 1990 zvierky v poslednom znení. A ďalšie zákony súvisiace o finančnej kontrole a audite 357 z roku 2015 a nebudem všetky zákony spomínať. Iba toľko. Som smutný, sklamaný, nikto neprišiel. A ja som o tom nevedel, že sa poslanci z pracovných dôvodov, že pani Bendová je v práci, pán Luboš, či je? Brunovský je takisto v práci, som s ním hovoril, že do 20. hodiny skrátka nikto neprišiel, ani zapisovateľ pán David Ivanovič. To je asi všetko. Rád by som pozdravil občanov Naháča a že by rozmýšľali, čo s tým ďalej urobia, aby sa spravila náprava, aby sa budoval Naháč, krásna obec podhorská, ktorá si zaslúži, aby sa inžinierske siete, najmä kanalizácia, niektoré ďalšie práce pre obec a pre občanov budovali.